Ja som sa chcel vrátiť, alebo vrátil som sa k tým dobrým slovenským zvykom. Už koncom februára som zostrojil morenu. Áno. A išiel som ju hodiť do Dunaja aj s manželkou. Obi dve? To vypláhal. Nie, tak hodil som morenu samozrejme. Ktorú prvú? Ale nič sa nestalo. Nič. Skúste to teraz v rámci Medzinárodného dňa morie. Ja som mala taký výnimočný vzťah so svojím starým otcom a možno aj preto, lebo on mal taký zvláštny zmysel pre humor, že taký šibalský a samozrejme, že využíval na to najmä nás, deti, lebo my sme mu to popapali všetko. Tak on menil také tie porekadlá, akože keď bude na jeseň alebo v lete veľa vôz, ako toho nepríjemného hmyzu, tak bude veľa snehu. Vôz. Tak v zime bude veľa snehu. Vôsi, ne? Hovoril. A potom nás tak dobiehal, že povedal napríklad, že keď je na jar, keď netopiere na jar lietajú nízko, tak na jeseň budú lietať vysoko. To bolo veľmi zaujímavé. A ešte povedal, že v zime vôbec. A my sme mu to tak všetko papali a vymyslel, a preto viem, že ja som pre tú jar niečo urobila, že na Mikuláša, pokiaľ mu niekto z nás detí dá aspoň jednu čokoládu z nášho balíčka jemu, tak Mikuláš sa na jar vráti, príde znovu, aby nám to vrátil. A my sme mu vždy dávali tie čokolády, niečo a čakali sme na jar. A ja som tohto roku, keďže už starého otca nemám, urobila to, že som dala Olge, si mi svedkom, som ti na Mikuláša dala čokoládu. Čiže či teraz bude jar a príde Mikuláš, je v tvojich rukách, moja zlatá. Ja už preto viac urobiť nemôžem. Mne ju zjedli, tak neviem, ako to dopadne. No.